Ako zvládnuť akúkoľvek životnú krízu? Ahoj, tu je David Hans a dnes ti dám návod, ako zvládnuť akúkoľvek životnú krízu. Nech sa ti deje v živote naozaj, naozaj čokoľvek. Nie len rozchod alebo rozvod, ale naozaj pff, krachuje ti firma alebo stratíš chuť žiť, jednoducho nevieš čo ďalej. Naozaj si už na tom úplnom spodku, že puch, padol si. Dnes ti dám návod, ako sa dostať z toho spodku von. Ale potrebuješ si byť vedomý jedného hlavného kroku. A ten je, musíš zobrať život a zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk. Teraz samozrejme povie, David, David, ale ja som to už počul, to je všetko známe. Nie, nie, počkaj, z tejto strany si to zatiaľ ešte nepočul. A za chvíľočku ti to vysvetlím a bude ti to dávať neskutočný zmysel. Zoberme to takto. Zažívaš naozaj životnú krízu. Ako napríklad ja v 30 -tke. Stratil som naozaj, naozaj všetko. O... Rozišiel som sa s frajerkou, respektíve s po 7,5 roka vzťahu. O... Vo Viedni som ostal naozaj o... s jedným najmom zaplateným dopredu a s 5 eurami. Mňa vyhodili z práce. Ja som nemal žiadnu víziu budúcnosti, ja som nevedel čo. Ja som plakával 2 mesiace na koberci a ľutoval sa. Bol som v role obete. Prečo práve ja? Prečo sa to deje práve mne? A... Nevedel som, ako ďalej. A samozrejme, tie rady, že ty to zvládneš, zoberš zodpovednosť za, za svoj život do vlastných rúk a ja začni konať, v tú sekundu to dáva zmysel, ale nevie človek, ako. Alebo napríklad, ti krachuje firma a si povieš, účtovnička neodozdala poriadne papiere, vláda ma omedzuje, prišla korona, nemôžem predávať toľko, koľko by som chcel, všetko je to naholnú, všetko na mňa padá. Ak náhodou sa cítiš fakt, že na hovno, na tom spodku, padnutý na zem alebo chrbát máš pritlačený ku stene, život ťa pritlačil a nevieš ako ďalej, tak naozaj ten hlavný krok je zobrať zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk a prestať sa tváriť ako obeď. Pretože obete žijú reaktívne. Oni len reagujú na to, čo sa im deje príklad, vybuchne niečo v tvojej firme, pf, ideš to hasiť. Vybuchne ale zase niečo inde, puf, ideš ten hasiť, tento požiar. Vybuchne ti niečo v súkromí, manželka ťa podviedla, alebo už sa chce rozviesť, pf, vybuchlo ti to tam, ideš rýchlo tamto hasiť, lebo tamto potrebuješ zachrániť. Stále len reaguješ. Stále len reaguješ na to, čo sa ti deje. A ty nesmieš byť reaktívny. Ty sa musíš stať vynaliezavý. Pretože dobré veci sa dejú tým ľuďom, ktorí urobia dobre z toho, čo sa im deje. To znamená, keď chceš, aby sa ti diali dobré veci, potrebuješ naozaj povedať si, OK, ja som zodpovedný za svoj život, pretože život ma nechallengeuje, život ma odráža. A ak niečo vo svojom živote nemáš, tak si to nespôsobil. To znamená, nebol si za to zodpovedný. A ak ty prebereš naozaj radikálnu zodpovednosť na všetko, tak automaticky sa vyhneš prokrastinácii. Pretože Určite si to všimol aj na svojom živote. Keď sa deje niečo ťažké v tvojom živote, vyhýbaš sa. A keď sa vrátim ku svojmu plakaniu na tom koberci tie dva mesiace, to bola prokrastinácia ak vyšitá. Pomedzi depresie, pomedzi sebalútosť a tak ďalej. Lebo nechcel som urobiť to, čo som mal urobiť. A to je postaviť sa na vlastné nohy. A prestať sa vyhovárať, že ja za nič nemôžem. Zobrať zodpovednosť na seba a byť vynaliezavý. Naozaj pozrieť sa na to, čo sa deje a zobrať si z toho to najlepšie. To znamená, ty potrebuješ presunúť svoje myslenie, presunúť svoje myšlienky na to, čo sa dá, nie to, čo sa nedá. Lebo tam za mnou je veľkým na dreve vyrite, moje životné moto. Nič nie je nemožné. A to sa stane reálne len vtedy, keď naozaj zoberieš radikálnu zodpovednosť za seba a prestaneš sa vyhovárať, že niečo nejde, niečo nefunguje. A v tú sekundu, keď ty budeš naozaj zodpovedný, áno, toto som ja, budeš mať automaticky aj pozitívne myšlienky. Nebudeš myslieť na to, o, ako sa pokazilo, o, ako niečo nejde, o, ako sa mi to všetko serie, ale budeš už presne tam, kde chceš byť. To znamená, zodpovedný za seba. Toto je môj život a ja ho urobím taký, aby bol. To znamená, presunieš svoju pozornosť a použiješ svoju vôľu. Nič viac, nič menej nebudeš sa vyhovárať za to, že všetko je na hovno a všetko sa ti pokazilo a chudák, ty za nič nemôžeš, ale srad na to, tu sa už stalo, čo idem urobiť teraz. Pretože to sa pýtam aj ja vždy svojich klientov, či už na mojich skupinových coachingov, alebo na jeden na jedného. OK, čo ideme robiť? Čo s tým chceš urobiť ty? Pretože ak ty máš v pláne fňukať, a ľutovať sa, o aký život je krásny a budeš stále len robiť, že ježmar, kiežby, snívať, dúfať a fňukať. Mm. Zbytočne pozeráš toto videjko. Klikni, stop a pozri si nejaké pekné videjko o mačičkách, pretože tamto ťa poteší viac ako toto, čo ja ti teraz hovorím. Pretože ty musíš si povedať dosť. Už nejdem riešiť plán B, C, D, E, F, idem riešiť plán A, pretože tvoj plán B má byť len plán A znova. Plán C má byť plán A znova. Plán D a tak ďalej, tak stále znova, znova, znova. Ten plán A, a keď naozaj budeš chrbatom pri stene, tak jednoducho buď zomrieš, alebo budeš bojovať. A to je presne to. My nesme naučení bojovať. Jo, no keď to nevidie, tak nič sa nestalo. Chcem, aby si ty si povedal, že áno, tak ako myslím, tak sa cítim. A ak myslíš na hovno myšlienky, tak sa budeš aj cítiť na hovno. Ale ak myslíš Pozitívne myšlienky, že naozaj ja to chcem a idem si za svojim cieľom, preberám zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk, tak v tú sekundu aj tvoj život sa začne meniť, pretože zmenil si svoje myslenie a vitaj, v transformácii začal si transformovať sám seba. A keď meníš sám seba, transformuješ sa, zmení sa aj tvoje okolie. A toto je presne ten postup. To znamená, zober zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk. Prestaň sa vyhovárať, že niečo sa ti deje, ale začni byť kreatívny, začni byť naozaj ten, ktorý urobí to najlepšie z toho, čo sa mu stane a v tú sekundu sa ti budú diať tie najlepšie veci. A toto je ten systém, ktorý učím ja všetkých svojich klientov. A toto je len začiatok. Zmeniť svoje myslenie a zmeníš svoj život. A ak s tým potrebuješ pomoc a naozaj nevidíš východisko zo svojej krízy, nech sa ti stali naozaj zlé veci. Beriem to, ale s radosťou ti pomôžem, Pretože bol som tam a dostal som sa von. A dostal som stovky klientov von z katastrofálnych situácií. Ale potrebujem od teba vedieť, že chceš sa zmeniť. A ak sa naozaj chceš zmeniť, tak pod videjkom máš link, kde si môžeš buknúť priamo konzultáciu jeden na jedného so mnou, kde sa pozrieme na to, ako ti viem pomôcť. A hlavne, ti dám priame kroky, ktoré potrebuješ urobiť na to, aby si sa posunul vpred. To znamená, zmenil svoj život, mal lepšie zdravie, Viac financií, fantastické vzťahy. Jediné čo musíš robiť, je zobrať zodpovednosť za život do vlastných ruk. To znamená tu. A v tú sekundu ja ti budem nápomocný a s obrovskou radosťou ti ukážem, ako na to. Napíš mi kľudne aj správu na Facebooku alebo Instagrame. Čokoľvek. Ozvi sa a urob ten prvý krok a ja ti pomôžem už s ďalšími.